Dobrý deň, priatelia. V dnešnej prednáške budeme nadväzovať na pred týždňom otvorenú tému, a to je na vyjadrenie množstva látky v systéme. Zatiaľ čo v minulom videu sme sa rozprávali o relatívnej atomovej hmotnosti, relatívnej molekulovej hmotnosti, o atomovej hmotnostnej konštante, v dnešnom videu sa budeme venovať látkovému množstvu a molovej hmotnosti. Začneme s látkovým množstvom. Látkové množstvo má označenie malé n, a je to jedna zo 7 základných fyzikálnych veličín sústavy SI. Jednotkou látkového množstva je 1 mol. A teda otázka, čo je vlastne 1 mol, alebo na čo je to dobré. Zatiaľ čo hmotnosti častíc, atómov, molekúl, ionov sú veľmi nízke, radovo 10 na minus 24 a ešte menej. Naopak počet častíc v systéme je veľmi veľký, 10 na 20, 23, 4, 5 a tak ďalej. Takže počítanie s takýmito veľkými číslami je veľmi nepraktické, veľmi komplikované. Tak preto bola urobená nasledujúca vec. Bolo zobraných 12 gramov nuklidu uhlíka C612 a bolo zistené, že v týchto 12 gramoch nuklidu uhlíka C612 sa nachádza presne 6,022 x 10 na 23 atomov. No a bolo povedané, že toto číslo predstavuje 1 mol. Alebo inak povedané, ak sústava obsahuje 1 mol nejakej látky alebo nejakých častíc, tak znamená, že počet tých častíc v sústave je presne 6,022 x 10 na 23. No a taktiež bolo povedané, že toto množstvo častíc alebo počet častíc je Avogadrova konštanta, alebo inak povedané, táto hodnota bola pomenovaná na počest talianskeho fyzika Avogadra. Čiže ešte raz, Avogadrova konštanta Na udáva počet častíc v jednom móle a ten počet je 6,022 x 10 na 23 a zároveň to predstavuje látkové množstvo 1 mol. Ako možno počítať látkové množstvo? Tak látkové množstvo možno vypočítať pomocou tohto vzorca, kde veľké N je počet častíc v systéme a Na je Avogadrova konštanta. Uveďme príklad. Vypočítajme látkové množstvo dikyslíka, v ktorom sa nachádza 8,820 x 10 na 24 molekúl kyslíka. V sústave sa nachádza daný počet častíc. Hej. Riešenie, použijeme tento definičný vzťah, čiže počet častíc, počet molekúl dikyslíka je 8,820 x 10 na 24 molekúl. No a Avogadrova konštanta je 6,022 x 10 na 23 mol na minus prvú. Mol na minus prvú, ak pôjde do čitateľa, zmení znamienko svojho exponentu, čiže to pôjde ako mol na minus prvú. Hej, ale to nepíšeme, ale len aby to bolo jasné, že prečo je to mol na minus prvú menovateľi a zrazu čitateľ je to mol. Podelíme čísla, no a dostaneme hodnotu 14,65 mol, čiže látkové množstvo dikyslíka v danej sústave je 14,65, no a to predstavuje počet molekúl 8,820 x 10 na 24. Následne bola definovaná ďalšia veľmi významná fyzikálna veličina a to je molová hmotnosť, veľké M. Molová hmotnosť veľmi jednoducho udáva hmotnosť 1 mólu látky. Čiže inak povedané, molovú hmotnosť si môžeme vypočítať ako súčin hmotnosti jednej častice M1A a Avogadrovej konštanty. No a teraz, ako je definovaná? Toto nie je definičný vzťah, to je len taký nejaký pomocný vzťah. Vychádzame z definície látkového množstva. Definícia látkového množstva je, že je to počet častíc v systéme lomeno Avogadrova konštanta. No a teraz rozšírme tento zlomok hodnotou M1A, čiže hmotnosťou jednej častice. No a teraz je otázka. A čo je súčin počtu častíc a hmotnosti jednej častice, čiže N krát M1A? Tak to je hmotnosť celej sústavy, ktorá sa skladá z častíc druhu A. No a čo je menovateľ? Avogadrova konštanta krát hmotnosť jednej častice, to už vieme. Avogadrova konštanta krát hmotnosť jednej častice je molová hmotnosť. Čiže látkové množstvo možno taktiež vypočítať ako podiel hmotnosti danej látky a jej molovej hmotnosti. No a z toho potom je jasné, že molová hmotnosť definične je daná podielom hmotnosti danej látky a je látkového množstva. Jednotkou molovej hmotnosti je kilogram na mol, ale v chemii sa používa menšia jednotka, to je gram na mol. Ako vypočítať molovú hmotnosť? No molovú hmotnosť možno vypočítať z relatívnych atómových hmotností, ktoré sú uvedené v každej tabuľke. Lenže treba dávať pozor, číselne sa molové hmotnosti rovnajú tým relatívnym atómovým hmotnostiam, respektíve relatívnym molekulovým hmotnostiam, iba v prípade, ak používame jednotku gram na mol.
Lebo v prípade, ak používame kilogram na mol, čiže ak chceme vyjadriť molovú hmotnosť v jednotke kilogram na mol, tak v tom prípade medzi molovou hmotnosťou a relatívnou atomovou hmotnosťou alebo relatívnou molekulovou hmotnosťou takýto vzťah. Musíme násobiť tú hodnotu relatívnej atomovej hmotnosti alebo relatívnej molekulovej hmotnosti krát 10 na minus 3, čiže podeliť to tisícami. Ešte raz, keby sme chceli použiť jednotku gram na mol pre molovú hmotnosť, je to isté. Čiže napríklad relatívna atomová hmotnosť kyslíka je približne 16. Vieme, že to je bezrozmerná veličina, takže je to bez rozmeru. Aká je molová hmotnosť kyslíka? No podľa toho, v akých jednotkách to chceme vyjadriť. Gramoch na moli? Tak to je 16 gram na mol. Chceme to vyjadriť v kilogramoch na moli? Tak potom to je 16 krát 10 na minus 3 kilogram mol na minus 1. Takže treba dávať na to pozor. Častokrát chceme vyjadriť z látkového množstva počet častíc alebo hmotnosť, alebo opačne z hmotnosti počet častíc alebo látkové množstvo. Tak ako na to? Veľmi jednoducho. Látkové množstvo vieme vypočítať z definície ako počet častíc a Avogadrová konštanta, Avogadrovej konštanty, alebo látkové množstvo sa rovná podiel hmotnosti danej látky lomeno jej molová hmotnosť. Dáme to do rovnosti a dostaneme tento komplexný tvar. No a naozaj z neho potom vypočítame, čo len chceme. Vieme počet častíc, vieme hmotnosť danej sústavy, vypočítame si molovú hmotnosť, keď je to nejaká molová hmotnosť neznámej látky. Vieme molovú hmotnosť danej látky, vieme jej hmotnosť, môžeme si vypočítať počet častíc. Alebo opačne, vieme počet častíc, vieme molovú hmotnosť, vypočítame si hmotnosť danej látky. Lebo Avogadrovú konštantu vieme stále. Takže vidíte, je to naozaj veľmi účelný a veľmi komplexný vzťah. No a na záver dáme si nejaký príklad, aby sme si to lepšie precvičili, čo sme si teraz povedali. Máme vypočítať hmotnosť 1,26 x 10 na 25 molekúl jodidu olovnatého PbI2, ak relatívna atomová hmotnosť olova je 207,2 a relatívna atomová hmotnosť jodu je 126,904. Postup. Veľmi jednoducho, najprv si vypočítame relatívnu molekulovú hmotnosť jodidu olovnatého. Čiže to bude, vidíme jeho z tých molekulový vzorec, čiže to bude relatívna atomová hmotnosť olova plus 2-krát relatívna atomová hmotnosť jódu. Po dosadení 207,2 za jód a 2-krát 126,904 za jód. 461. Je to bezrozmerné, alebo je to relatívna molekulová hmotnosť. Ale my už vieme, že je to číselne rovné molovej hmotnosti. No a za predpokladu samozrejme, že používame molovú hmotnosť v jednotkách gramy na móly. Takže je to 461 gram na mol. Ešte raz pre zopakovanie, čo je to tá molová hmotnosť. Čiže ak by sme zobrali 6,022 krát 10 na 23 molekúl jodidu olovnatého PbI2, si to predstavte ako nejaké vrece, ktoré obsahuje daný počet molekúl jodidu olovnatého. Dali by sme to na váhu, tak váha by ukázala tých 461 gramov. No a použijeme ten náš komplexný vzťah, čo som pred chvíľkou písal. To znamená, že látkové množstvo jednak je definované ako podiel počtu častíc a Avogadrovej konštanty a súčasne sa rovná aj podielu hmotnosti danej látky a jej molovej hmotnosti. Dáme to do rovnosti, takže počet častíc lomeno Avogadrová konštanta je taký istý ako hmotnosť lomeno molová hmotnosť. My však chceme hmotnosť, čiže molová hmotnosť pôjde hore, takže dostaneme, že hmotnosť danej látky je molová hmotnosť krát počet častíc deleno Avogadrová konštanta. Dosadíme si. Čiže molová hmotnosť jodidu olovnatého je tých 461 g na mol. Počet častíc veľké N toho jodidu olovnatého 1,26 x 10 na 25. No a Avogadrovú konštantu tiež vieme, je to 6,022 x 10 na 23 mol na minus 1. Vykratíme mol na minus 1, v čítateli menovateli zostane gram, vynásobíme všetky hodnoty, podelíme, dostaneme výsledok 9645,6 g, čiže je to približne 9,65 kg. To je na dnes všetko, priatelia. Budúci týždeň otvoríme ďalšiu novú stať alebo novú kapitolu v chémii a to je atóm, jeho štruktúra. No a začneme atómovým jadrom. Dovidenia.